Ešte pred začiatkom videa dajte like, odber, zvonček. Veľmi ma to podporí, keďže máme 0 odberateľov, takže mám cieľ 50 odberateľov, takže môžeme ísť na to. Jo ľudia, čaute. V tomto videu chcem vám povedať recenziu na túto aplikáciu Canva, aj úprimnú recenziu teda, a aké mám s tým skúsenosti. Takže môžeme ísť na to. Takže, keď si ho otvoríme, tak tu máme šablóny, máme tu magické vrstvy, prezentácie a také blbosti. Ale ja, keď som si vytváral, tu už môžete vidieť moje rozrobené projekty, že som si vytváral teda akože banner a také veci, tak keď si chcete na nejaké sociálne siete, tak idete sociálne médiá a tu si vyberete prezentácie, video, fotiek, tlač, no tu máte vlastne sociálne médiá a tu máte Facebook, Instagram, Pinterest, také blbosti v podstate. A napríklad si vyberete YouTube a tu si už môžete kliknúť napríklad tú veci si môžete napríklad, že grafická reklama na YouTube napríklad, alebo miniatúra, banner, profilový obrázok a také veci. Mám teda na Facebook, na TikTok, Instagram a také veci. Takže napríklad, keď YouTube poviem príklad, tak napríklad, keď chceme máme profilovku, tak to klikneme, sa nám toto otvorí. Tu sa nám otvoria rôzne šablóny, čo môžeme použiť, takže to je na vás, čo si vyberete, takže napríklad dám túto, čo už mám predvolenú. Tento obrázok si napríklad môžeme dať takto, že je preč. A aj vlastne aj tento. A teraz si tam vlastne môžete kliknete, keď si tam chcete niečo napísať, tak kliknete, že text. Tu si môžete tiež akože akú farbu alebo jak chcete vybírať ten text, takže napríklad čo ja kliknem takéto, tak sa nám toto už ukáže, tak napríklad klikneme sem, no nie je to, no toto, napríklad to a dáme tam napríklad, že topko, poviem príklad, potom toto si vymažeme a dáme extra, no alebo ja som to robil tak vlastne, že na tomto hore som si dal, že extra a do tohto som si dal W, nie? Do tohto som si dal W, takto W, potom som si to musíte takto kliknúť, keď napríklad označíte celé, teraz mi to nejak nedal, to je jedno. A teraz to môžete takto poposúvať a môžete si tam pridať hociaké veci, napríklad čo aj sú nejaké nástroje, to som ešte osobne nepoužíval, ale môžete vyskúšať. Takže napríklad takto si môžete prejsť jednoducho profilový obrázok, profilovku, potom keď povedeme takto šípko naspäť, hej, tak čo aj tak na domov. No, takže tu si môžeme ešte napríklad spraviť miniatúru napríklad, to som ešte nerobil, takže na toto video budem. Takže úplná recenzia je taká, že by som určite odporúčil všetkým, ktorí chcú nejaký program zadarmo, kde môžu vytvoriť všetky takéto veci. Mám ju akože len tento deň som si ju stiahol, takže zatiaľ je moja recenzia takáto. Ohodnotil by som ju, že 10 z 10, lebo však nič sa to nedá vytknúť, takže určite ju vám odporúčam. Takže ešte raz volá sa to Canva, takže si to určite stiahnite, je to dobrá vec a určite dajte nejaký pekný koment a vidíme sa v ďalšieho videa. Zatiaľ čus.